Dovolte mi na úvod, aby som povedal presne to, čo som povedal pánovi predsedovi Kresťansko-demokratického hnutia, ktorého účasť si vážim. A ďakujem, pán prezident, že takýto priestor tu pre nás bol vytvorený. Povedal som veľmi jasne, že nebudem sa ani sekundu vyviňovať a nebudem ani sekundu niekoho presviečať, že to nie je pravda, čo sa šíri na námestiach, pretože to je obyčajná lož. Je to lož v takom rozmere, že som bol včera konfrontovaný na neformálnom samite viacerými premiérmi, ktorí sa usmievali a pýtali sa: Robert, preboha, to tam, čo sa na Slovensku deje? Aké vystúpenie z Európskej únie? Ty a slovenská vláda, ktorá je aktívnym hráčom pri všetkých najvýznamnejších rozhodnutiach v rámci Európskej únie? Jednoducho obávam sa, že niekto tu začína byť na smiech, ale nie je to vládna koalícia ani vláda Slovenskej republiky. Opakujem, nebudem sa vyviňovať ani sekundu, lebo to, čo šíri opozícia a občianske združenia na protestoch, je obyčajná vymyslená lož. Pridám sa k slovám pána prezidenta, ktorý povedal domnienku, prečo sa asi dnes nezúčastnili predstavitelia Progresívneho Slovenska a SAS na okrúhlom stole. No preto, aby v tej lži mohli pokračovať. Pretože keby dnes sedeli s nami za jedným okrúhlym stolom, nenašli by ani len milimeter akýchkoľvek pochybností o tom, že Slovensko patrí do Európskej únie a do Severoatlantickej aliancie. Takže vážení občania Slovenskej republiky, každý máte právo protestovať. Ak sa vám nepáči vláda, môžete organizovať v súlade so zákonom protivládne protesty. Môžete mať iný pohľad na minimálnu mzdu, na zákonník práce, môžete mať iný pohľad na zdravotníckú starostlivosť. Ale nie je žiadny dôvod mať iný pohľad na členstvo v Európskej únii a v NATO, pretože toto je nedotknuteľné. A vždy sme takto hovorili a budeme hovoriť.